Venujte prosím 5 minút tomuto videu. Od tejto verzie 4.41 sme pre vás pripravili viacero vecí. Jedno sa týka výrobcu, to znamená, že pribudla nová vlastnosť výrobca, ktorá je daná cez všetky produkty. Výrobca má svoje logo, má svoj odklik na svoju stránku, tá stránka môže byť vnútorná alebo vonkajšia. Môžeme pomocou nej pracovať, môžeme pomocou nej filtrovať a už to nie je len jedna z vlastností. Ďalšia vec, ktorá bola doplnená, sú variantné produkty, pričom pri produkte je možné také zobrazenie, že každý variant má samostatný nákupný košík, každý variant má zobrazenú svoju cenu, čiže naraz vidíte všetky ceny každej jednej varianty, pokiaľ sa zmestí na obrazovku, pokiaľ nie je 40 variant, v takom prípade musíte rolovať po obrazovke, ale vidíte aj dostupnosť tej danej varianty, jej farbu, jej obrázok, ďalšie jej vlastnosti a môžete si pridať do košíka ľubovoľné množstvo. Ja neviem, typický príklad je, kupujem si nite do šiaceho stroja a vidím aj červenú, aj zelenú, aj modrú a môžem si pridávať do košíka jednu, druhú, tretiu. Ďalšia vec, ktorá pribudla z hľadiska nákupného procesu pre klientov, ktorá je k dispozícii od tejto verzie, je filter s kladom. To znamená, že klient si prezerá produkty a môže si vybrať, že chce vidieť len tie produkty, ktoré sú s kladom. V takom prípade mu zmiznú produkty, ktoré nie sú skladom a naozaj objednáva len to, čo je v tej skrátenej lehote. Čiže ja neviem podľa toho, ako je v obchode nastavené. Ďalšia vec, ktorá pribudla v prezeraní produktu, je výber podľa ceny od do, alebo filter podľa ceny od do. Máme posuvník od minimálnej ceny po maximálnu, môžeme si s ním posúvať a chcem si kúpiť napríklad sedaciu súpravu a chcem začínať na cene 250 € až 450 € a posuvníkom si nastavím cenu, ona tam kráča podľa tým krokom, aké sú tam produkty a zobrazujú sa mi len tie produkty, ktorých sa to týka. Čo sa týka variantných produktov a cien, tak tam je dôležité mať správne nastavené ceny pre varianty, aby tento filter cena fungoval aj pre tie dané varianty, aby zobrazoval len tie varianty, ktoré vyhovujú tomuto cenovému rozpäťu, aby vykazoval len tie produkty, ktoré tam patria. Posledná vec z pohľadu nakupujúcich, ale je to aj z pohľadu administrátora, je tá, že je možné objednávať násobky minimálneho množstva a toto množstvo, to minimum, nemusí byť dané na celé čísla, ale môže to byť aj na desatinné miesta. To znamená, že môžem si objednať repelent a je to vo fľaši v balení 0,65 litra alebo 650 ml. Čiže násobky takéhoto desatinného miesta je možné objednať. Týmto by sme vyčerpali to, čo je k dispozícii z pohľadu nakupujúcich. A čo sa týka z hľadiska administrácie, tak nám tam pribudli samozrejme veci, ktoré sa týkajú výrobcov, ale pribudla nám aj dôležitá vlastnosť a to je to, že moduly, ktoré sú pevne vstavané, ktoré nie je možné s nimi manipulovať, dajú sa chytiť ako cez ceruzku a editovať, upravovať a meniť. Toto je taký prechod, už čiastočne vidíte, ako bude vyzerať ďalší nový admin. A ďalšia vlastnosť, ktorá k tomu prináleží, je pridať ďalší modul. To znamená, že mám na stránke moduly a môžem si pridať ďalší modul jednoduchým kliknutím na plochu, vložiť nový modul. Posledná taká vec, ktorá je k dispozícii v admine, je to, že nový zákazník, ktorý je pridaný do systému, ktorý sa prihlási prvýkrát, je avizovaný e-mailom. To znamená, že ak sa nastaví, tak administrátorovi príde mail, že bol aktualizovaný nový zákazník. V niektorých e-shopoch je potrebné mu okamžite po prvom nákupe nastaviť cenovú hladinu, prístupové práva k stránkam, ktoré sú verejne neprístupné a tak ďalej. Čiže okamžite je notifikovaný. To je v krátkosti k tejto verzii, ktorá je k dispozícii.
Pokiaľ máte o ňu záujem, vieme ju v priebehu 2 týždňov vám pripraviť, preklopiť. Pokiaľ nebudete využívať varianty, tie viacnásobné, ktoré má každý variant samostatný košík, tak grafické riešenie sa vás dotkne minimálne. Ja vám ďakujem a teším sa na budúce.